Čaute, dneska ideme natáčať video, hrajeme Roblox a hrajeme Steal an Egg a posledné video bolo asi pred 7 dňami, pred týždňom, tak a to bol tiež z Robloxu, Grow Chicken to bolo, že hrajem Grow Chicken a toto bude zás zo Steal an Egg. Táto sova, čo mi dáva 1000,2, je môj najväčší pet a môj pet, čo mi dáva najviac, je kde? Čakaj, tu bol. Tu je takýto axolotl, dáva 2,3000, vidíte? Takto vyzerá môj pás. V tejto hre pozeráš inak shorty a zatiaľ sa ti pridáva rýchlosť. Tu vyskakujú samé mačky. Tu ideme hádať brainroty. Tralala, vidím. Tam dole vidím. Dole naľavo. Hore, naľavo. Dole naľavo. Dobre, už ma to nudí, už ideme kradnúť. Čo to tu je? Teraz zoberieme toto. Hej, toto je to moje. Minúta 30. Toto minúta 30 tiež. Minúta 25. Aké obrovské vajce, toto silnem. Tak, ideme do mojej gardenky. To obrovské vajce sa bude otvárať 2 minúty. Nechcem ísť na pas. Čo je toto? Aha, to je toto, jeho chvost. Ja idem zobrať škorpiónovi. Toto vajco. Ani on ma nedobehne. Tak, mám to vajco. To sa bude otvárať 4 minúty. Dám si ešte Doritosku, čo ja tu mám. Tie Doritosky formula, ich mám rád. Ideme zase týmto škorpiónom a zase ho vykradneme chudáka. Kde je moja záhradka, gardenka? Nechcem. Ty kokos, ako mi narastlo toto vajce. Čo mi neopadne? Aká želva. Neobrovská, koľko dáva? 431, pekne. Toto vajce otvorím. Aha, to sa ešte nedá. To bude... To už môžem. 3 pitropy mi padla. Až koľko dáva za sekundu? 254 mne padla 3 pitropy. Toto teraz otvoríme. To bude obrovitán. Ty krávo. Čo mi padlo? To je ako bombiny, buziny. Čakaj, kde môžem predávať? Chcem selovať. Idem do selu.
Počkať, ne, ja som sel bombiny guziny. Čo to je ako... Chcem selnúť toto. Prečo sa mi nedajú zobrať? Ich chcem zobrať. A selnúť ich. Idem do trail shopu. Kúpim si tento pekný. Ja chcem zobrať niekoho tohto peta na selnutie. Žiadny som nedá zobrať. Nevadí, ideme kúkať čorty. Trippi troppi, troppa trippa. Dobrá hudba. Tento nejak. Dobrá hudba. Dobre, už sa nechce pozerať, mám 54 000 rýchlostí. O, škorpión tu má niečo. Nice. A radio to možno otvoriť. Ty krávo, škorpión. Koľko dáva? Ty kokos, 18 000. Kámo, ja ich chcem predať. Ako sa predávajú? Ne, škorpión nechcem predať. Kámo, ale ja chcem predať ostatných petov. To čo je za nubačinu? Ako ich viem predať? Aha, tuto. Takže toto popredávam. To už som ich predal akože. Tak dobre. Toto idem predať. Sell all, yes. Tak. Nice. Konečne som na to prišiel, že ako sa to predáva. Vyskúšame ukradnúť levovi. Ty krávo, aké vajce tu má. To už dáme. Čo? Tak berem späť, ale aspoň si ho nezoberie to vajce ako ten škorpión. To je niečo obyčajné. Ty krásu, to sa ako dlho bude otvárať. Dnes ešte možno spravíme z toho ďalší diel. Nechce sa mi to hrať dlho, že by sme dali takú prestavečku a dali by sme potom ďalší diel, lebo by som si to dnes zahrať. No nedobehneš, ha. Yes, nedobehol ma. Počkaj,
Ne, nechcem Big Quest, chcem do Gardenu toto. Tak toto otvoríme. Ty krovo, hod. 2,7 tisíc, no poď. Aké bomby mi popadali. Dám si chips. Idem ešte sem dám si. Ideálne by som chcel nejakých 150 000. A potom by sme sa mohli vyskúšať dostať čo najďalej. My sme šli za mamuta a potom by sme už vypli video. A potom by sme natočili ďalší diel. Možno ešte dnes po prestávke. Chcel by som si to ešte zahrať a podľa mňa vás bude zaujímať. Čo padne ďalej. Už mám 145 000. Podľa mňa tak to môže spraviť originál, to je dobré. Zatiaľ čo beháš, aby si sa nenudil ako v ostatných hrách, tak toto zatiaľ môžeš pozerať takto TikToky, čo to je. Dobre, už mám veľa tisícov. Toto už môžeme otvoriť, pozerajte. Ty kravo, pavúk. Koľko dáva? 15 000 Spider dáva. Ty kokos, ja mám tigra. 28 000, bro. Ty kráso. Toto zoberiem, to čo je. Neviem, čo to je, ale berem to. Tak ako sme si slúbili, idem vyskúšať ísť za tým mamutom. Teda Yetim, čo to je? Yeti. Ideme okradnúť Yetiho. Dobereme toto. Ty krávo, Yeti je dobre silný. Ja si idem ešte troška nafarmiť. $190 000 ideálne si môžem nafarmiť. Alebo viete čo, dáme tam ešte tú 200. Dobre, je tam 200. Ty kokos, to čo je tu za vajce? Tak to stylujem hneď. Kámo. Idem rýchlo ukradnúť ešte Yetimu vajce. Ty kokos. Toto berem i hneď. Ešte idem vyskúšať Yetimu ukradnúť. Toto tu. A Yeti ma nedobehne. Tak nič. Tak. To bude koniec videa. Ostatné vajce si otvoríme na druhom videi. Na druhom diele. Tak zatiaľ čaute, lúčim sa s vami a pozrite si ešte druhý diel, ešte dneska.